Farby podzoboria. Pod týmto názvom v týchto dňoch otvorili v galérii Limes výstavu z diel Viktora Šimeka. Pedagóg, dirigent a výtvarník Viktor Šimek je nielen rytierom maďarskej kultúry, ale jednou z najvýznamnejších osobností podzoboria. Vo svojom regióne sa zasadzuje v prospech uchovania tradícií maďarskej kultúry, spoločenstva, ktoré si obľúbil aj velikán maďarskej hudby Kodály Zoltán. Ako Viktor Šimek zdôrazňuje, ľudový kroj spod zobora je pre jeho tvorbu nevyčerpateľnou studnicou inšpirácií. Rôznorodosť motívov, ozdôb, harmódia farieb a ich zobrazovanie sú pôvodou pre neustále experimentovanie umelcov. Hudba a výtvarné umenie sú pre neho dve úžasné oblasti, ktoré poskytujú motiváciu a dávajú silu. Príjemne upokojia, nadchnú a dávajú zmysel života. Zoboraja az egy terület, a régió Nyitra járási központtól dél-délkeletre fekszik. 13 faluról van szó, amelyik megtartotta a mai napig néphagyományait. Elsősorban egy csodálatos népdalait, hiszen Kodály Zoltántól kezdve több népdalgyűjtő fordult meg itt ezen a vidéken, és hát gyönyörű népviseletét. Podzoborie to je oblasť, región, ktorý leží južne, juhovýchodne od Nitry. Tvorí ho vlastne 13 obcí, ktoré si do dnešných dní uchovali ľudové tradície. V prvom rade nádherné ľudové piesne, ktoré okrem Zoltána Kodája ocenili aj ďalší zberatelia ľudových piesní a ich aj prekrásne kroje. Na vernisáži v Komárne sa predstavili ženičky z Čitár, jednej z obcí Podzoboria. Zážitok z ich speváckého vystúpenia umocnila krása originálneho čitárskeho ľudového kroja, v ktorom boli oblečené. Ako som už spomenul, tento región si zachoval typické ľudové kroje, nádherné farbami hyriacej odevy a ja sa už dlhší čas venujem tejto tematike. Veľa som fotografoval a v poslednom období ho zobrazujem aj v mojich kresbách a maľbách. Som učiteľ kreslenia, okrem toho aj dirigent, a aj tu v Komárne ma veľmi dobre poznajú, pretože niekoľkokrát sme tu už vystupovali s našim zmiešaným i ženským speváckym zborom. Tu som vystavoval naposledy pred 6 rokmi v Podunajskom múzeu. Ono vtedy to bola vlastne moja druhá výstava. Teraz som nesmierne rád, že aj tu v galérii Limes môžem predstaviť svoje najnovšie práce.